Piatý ročník ski alpinistických pretekov v lyžiarskom stredisku Kubinská Hoľa bol pre viacerých nadšencov tohto športu úvodnou previerkou sezóny. Prakticky 52 štartujúcich bolo rozdelených do kategórie elit, kde sa očakával súboj domáceho Juraja Laščíka s hviezdou svetových či európskych končiarov Petrom Svetojanským a kategórii Open. Podľa mňa som značne unavený len z toho dôvodu, že od včera po obede sme tu boli, sme tu trávili čas, čo sa týka značenia trate. A samozrejme od dneska ráno, od 8 ráno sa tu pohybujem, čiže som trocha preznutý, ale tak dúfam, že nejako zájdem. Tak uvidíme, zatiaľ sú to len prvé preteky, takže tie vždy sú také, človek ešte nevie, na čom je, ale pripravuje sa vždy každý na to dobre, takže uvidíme. Boli tu však aj ďalší. Milan Pisárčík je známy svojou konštantnou výkonnosťou. Pre celkový výkon bolo v jeho prípade dôležité, či sa podielal nielen na vyladení formy, ale aj ako organizátor. Ako organizátor sa až tak necítim, lebo mladí to zatiahli, traja chalani, že sa postarali viac menej o všetko, mňa viac menej oslovili ako sponzora, takže ja som mal relatívne kľud. Na rozdiel od elity absolvovali účastníci Open preteku o polovicu kratšiu trať. Predsa len 15 km a 1480 výškových metrov nemuselo byť pre každého to práve orechové. Medzi štartujúcimi nechybali ani takí ako bývalý volejbalový extraligista Boris Demeter, duatlonista Tomáš Odlevák či cyklista Jozef Javorka. Teraz idem síce tretíkrát po 3 rokoch na ski alp, ale pri šlapaní do kopca sa mi nemôže nič stať, akurát dole, ale tu mám noha, ako hovorím, od malička. Masový štart všetkých pretekárov bol posledným pohľadom fanúšikov, kde zhliadli všetkých pretekárov pohromade. Pole sa prirodzene potrhalo. Elitná dvojička Laštík Svetojanský začala udávať tempo už od úvodných metrov. Po prvom zjazde však neprišli k predpokladanom poradí. Domáci Juraj Laštík sa ukázal vo výbornej forme. Po prvej polovici si na svojho nedávno osobného trenera Petra Svetojanského poriadne našliapol a zasadil mu takmer dvojminútovú nádielku. Pokiaľ by sa nič vážne nestalo, bolo by prakticky rozhodnuté. Na treťom mieste šliapal ďalší dolnokubínsky jamesák Milan Pisárčík. Nakoniec došla vedúca trojka v tomto poradí aj do cieľa. Zvíťazil Juraj Laštík za 1 hodinu 17 minút a 50 sekúnd. Peter Svetojanský zaknihoval stratu takmer 4 minúty. Neviem, no som prekvapený, ale neviem, čo je s Petrom. Ale neviem, čo mám povedať, no. Som spokojný. Podobný odstup bol aj medzi 2. pozíciou a 3. Milanom Pisárčíkom. V kategórii Open zvíťazil Vlastimil Petrovič, medzi veteránmi Miki Gebura, ženské pole ovládla Eva Radochová.